Doteraz sme sa stretávali len keď sme spolu rozprávali na tému univerzálnych kĺbových nakladačov Avant. Dnes by sme si chceli povedať pár slov o pracovných plošinách Leguan. Ono to svojím spôsobom tak trošku súvisí, pretože Leguan a Avant sú akoby brat a sestra. Patria spolu do skupiny Avant Techno a sú rovnako vyrábané vo Fínsku. Pracovné plošiny Leguan majú tým pádom aj veľmi podobnú filozofiu, ako majú univerzálne kĺbové nakladače Avant. To znamená pomerne malá, kompaktná veľkosť celkového stroja, ale extrémny výkon. A tou veľkosťou samozrejme je predurčený ten stroj na to, aby bol veľmi ľahko prepraviteľný na prívesnom vozíku, o ktorom si povieme o pár minút. Toto video slúži na to, aby sme si predstavili naozaj len veľmi základné prvky pracovných plošín Leguan, pretože napriek tomu, že ich na Slovensku už prezentujeme a dovážame zhruba 3 roky, od leta roku 2022, tak stále sú považované za pomerne priekopníkom v tejto oblasti na slovenskom trhu minimálne a je len veľmi ťažké hľadať niečo, čo je porovnateľné s pracovnými plošinami Leguan, ak sa bavíme o porovnateľnej veľkosti a porovnateľných technických parametroch. Tak poďme na to. Samotná plošina, ako je vidno už samozrejme z toho videa, je takzvaná pavúková, alebo teda ten takzvaný spider lift. Do slovenčiny sa to naozaj veľmi ťažko prekladá, aby to malo nejaký logický zmysel, ale pointa je, že jedná sa o plošinu, ktorá na to, aby získala nejakú stabilitu, používa 4 oporné nohy. U Leguanu je typické to, že na rozdiel od ktoréhokoľvek iného výrobcu používame v podstate štandardne pomerne veľké pätky, to znamená, že tá plošina sa naozaj veľmi rýchlo, veľmi ľahko a dobre ústaví na akomkoľvek teréne. A keď povieme akomkoľvek teréne, tak myslíme tým aj nerovný povrch, myslíme tým aj svahový terén, myslíme tým aj proste mäkký terén a podobne. Takže naozaj veľké pätky, veľmi rýchle a jednoduché ustavenie. Čo sa týka plošiny ako takej, tak samozrejme má nejaký ten svoj podvozok. Štandardne sa Leguany dodávajú s 2 pohonmi. Je to dieselový motor a je to elektropohon. To znamená, že stačí, keď plošinu samotnú napojíte na bežnú sieť 230 V a budete plnohodnotne pracovať. Takže áno, plošina je vhodná aj do interiérov. Na to by sme samozrejme plošinu dokázali vybaviť nie čiernymi, ale tzv. Neznačkujúcimi alebo negumovacími pásmi, ale plošina sama o sebe je pomerne ľahká, takže ona nezanechá čmuhy ani v takomto prípade, ale pointa, dokážete pracovať na elektriku, v interiéroch, v zastávaných priestoroch, tam, kde treba kľud a pokoj, ale je to terénna pracovná plošina, takže tým, že ho poháňame aj vznetovým motorom, tak je prakticky jej prístup neobmedzený, dokáže sa dostať naozaj kdekoľvek a kamkoľvek. Samotný podvozok stojí na robustných pásoch, velikánske kolesá, velikánske v zmysle priemeru. Je to obrovská výhoda. Opäť, väčšina konkurencia používa malé kolieska. Leguan má tú výhodu, že sa nezachytí kameň, nezachytí sa konár, lebo tým, že tie priemery tých kolies sú také veľké, tak čokoľvek by tam malo sa zachytiť, tak veľmi rýchlo vypadne. To za prvé. A za druhé, ten veľký priemer v kombinácii naozaj s nádhernou svetlou výškou, pretože celková tá hmotnosť je síce posadená dole, v rámci tých šasí, v rámci toho podvozku, ale napriek tomu je tam dostatočná svetlá výška, takže prejdete v teréne takmer čokoľvek, napríklad aj obrubníky, alebo kanalizačné poklopy, alebo čokoľvek. Samozrejme, svahová dostupnosť veľmi vysoká. My máme v rámci nášho areálu 15-stupňový svah, kde tá plošina úplne bez problémov proste vyjde, prejde snehové záveje, prejde štrkovú kopu a podobne a podobne. Takže celkový podvozok, 2 typy pohonu. Prejdeme potom hore, samozrejme sú rôzne typy ovládania plošiny. Ovládate plošinu buď zo spodu, kompletne ovládací panel, samozrejme ako každá iná plošina dá sa ovládať aj z koša. Hej, takže vy si volíte akým spôsobom. Ďalší spôsob ovládania, ale to už máme len ovládanie pojazdu a ustavenie tej plošiny. Vieme využiť toto diaľkové ovládanie tým, že to nie je žeriav, ale je to pracovná plošina, ktorá dvíha ľudí, tak nedokážeme, respektíve z titulu legislatívy to ani nie je možné ovládať samotné zdvíhanie ramena, ale ovládame len a len
pojazd a ustavenie. To znamená, ak naozaj pôjdete nejakí arboristi, alebo ja neviem, lesní pracovníci, alebo elektrikári, ktorí sa potrebujete dostať v extrémnom teréne k nejakému stĺpu, stromu a podobne, tak dokážete kráčať vedľa plošiny a v takých extrémoch, kde by nebolo úplne bezpečné alebo komfortné stáť v koši, tak dokážete vlastne ovládať ten pojazd a tú plošinu priamo ďalkovým ovládaním. Samotné rameno záleží teda podľa veľkosti tej plošiny, pretože Leguan sa v súčasnosti vyrába v 4 základných veľkostiach. Máme pracovné výšky 13,5 metra, 19,5 metra, to je táto, ktorá tu stojí, 22,5 metra a 26,5 metra. 19,5, 22,5 a 26,5 metra majú vlastne tieto dve ramená, z ktorých následne potom ide tretie s vysúvacím teleskopom, hej. Teleskopicky výsuvné rameno, na ktorom je proste uchytený kôš. Posledné rameno, tzv. Jib boom, ťažko to preložiť do slovenčiny, ale je to proste rameno, ktoré vám umožní, aby ten kôš išiel zo spodu úplne hore. Celá táto plošina je pripravená pre firmy a ľudí, ktorí naozaj potrebujú pomerne často meniť svoje pôsobisko, potrebujú naozaj dosiahnuť veľkú flexibilitu, potrebujú v malých priestoroch a v ťažkých terénoch dosiahnuť naozaj velikánske výkony, pretože táto plošina má svoju vlastnú hmotnosť 2,7 tony, 22,5 metrová plošina váži 3 tony, takže nepoškodí povrch, dostane sa kamkoľvek, ale urobí vám robotu ako plošina, ktorá má 18 tón. Áno, a to je veľmi dôležité, pretože na rozdiel od tej ťažkej ozrutnej plošiny, na ktorú potrebujete kamión, dokážete plošiny previesť na takomto veľmi šikovnom, odľahčenom prívesnom vozíku. Je to trojnápravový vozík s celkovou hmotnosťou do 500 kg, takže my stále plníme legislatívne normy a sme s celkovou hmotnosťou do 3,5 tony, čo je veľmi dôležité, lebo dokážete prívesný vozík s plošinou ťahať za autom alebo proste za dodávkou do 3,5 tony. Veľmi dôležitá vec, flexibilita, dostupnosť zákaziek, rýchlosť a hlavne ekonomika celej prevádzky je veľmi dobrá. Výhoda tohoto vozíku okrem iného je ešte aj v tom, že takto ako sú rozložené tie nájazdy, možno je to v tom videu vidieť, že majú 1, 2 a 3 oporné body, takže ja nepotrebujem mať vozík agregovaný s vozidlom na to, aby som plošinu náložil a vyložil. Obrovská výhoda, vy môžete doviesť niekedy plošinu s vozíkom na niektorú zákazku, odpojíte auto ide robiť inú prácu a jeden pracovník dokáže v podstate aj bez toho, aby ten vozík bol zapojený, ju vyložiť, náložiť a pracovať s ňou koľko treba. Ďalšia výhoda tohoto vozíku, praktická výhoda alebo užitková vlastnosť je to, že má na boku tieto špeciálne výrezy, takže keď plošina, ktorá je ustavená presne v tej pozícii, v ktorej má byť, a to viete zabezpečiť v podstate týmto spôsobom, že sa ukotví na reťaze a ona tým pádom bude presne v tej pozícii, na ktorú je plánovaná, čiže jednak sa pri preprave ten vozík nehúpe, ale hlavne vy dokážete z toho vozíku aj pracovať. Čiže bavíme sa o tom, že máme terénnu plošinu, ktorá naozaj zdolá akýkoľvek terén, dokáže sa dostať kdekoľvek, dokážete s ňou naozaj pracovať za akýchkoľvek podmienok, dokonca aj poveternostných, pretože výrobca garantuje vlastne pri takto malej kompaktnej plošine stabilitu až do sily vetra 40 km za hodinu, čo je pomerne silný vietor. Takže pracujete s tou plošinou ako samostatne, alebo v prípade, že to nie je nutné z nej ísť dole, napríklad, ja neviem, ste niekde vonku na ulici a stačí vám len sa dostať cez plot ku streche domu, tak budete pracovať z vozíku, ušetríte čas, rýchlejšie spravíte prácu a môžete ísť na ďalšiu zákazku. Dobre, čiže to najdôležitejšie, čo môže zaujímať v podstate profesistov alebo pracovníkov, ktorí využívajú pracovné plošiny, je práve ten bočný výsun. Takže u týchto plošín je podľa veľkosti ten bočný dosah naozaj pomerne značný. Niekde medzi 10 až 13 metrami podľa teda typu modelu a podľa samozrejme hmotnosti, ktorá je v koši. My do koša dokážeme dostať hmotnosť 250 km, ráta sa zhruba dvaja ľudia plus nejaké náradie. Čo sa týka toho bočného výsuvu, nie je to tak ako u niektorej inej konkurencie alebo u niektorých iných výrobcov, že vás v podstate pustí s nejakou váhou na nejakú vzdialenosť a s menšou váhou vás pustí ďalej.
Leguan permanentne proporcionálne prepočítava aktuálnu hmotnosť, aktuálne terénne podmienky, aktuálne poveternostné podmienky a tým pádom on vás dokáže púšťať v podstate do rôznej vzdialenosti aj s rovnakou váhou. Hej? Takže je to veľmi múdra, alebo ako sa dneska hovorí, smart, chytrá plošina. Okrem tých svojich základných vlastností, o ktorých sme si už hovorili, to znamená kompaktná veľkosť, pomerne nízka hmotnosť, ale extrémna stabilita, v sebe, by som povedal, spája aj veľmi veľké množstvo naozaj praktických skúseností z terénu, ktoré sú aplikované do rôznych funkcií tejto plošiny. To znamená, že keď už sme si na začiatku povedali rozloženie tej plošiny na jednotlivé pätky, samozrejme, oni sa rozkladajú automaticky stlačením jedného tlačítka. To znamená, že celá tá plošina sa automaticky vyrovná na akomkoľvek teréne. Je úplne jedno, či máte rovinu, alebo či máte nerovný terén. Oni sa proste vyrovnajú stlačením jedného tlačítka a naozaj to trvá len niekoľko sekúnd. Hej? Ďalšie veľmi také dôležité praktické vlastnosti. My priamo zo spodu v celom ramene až do koša máme dotiahnutú vysokotlakú hadicu. Viete si tam napojiť buď vodu, alebo si viete napojiť vzduch. Čiže viete používať pneumatické náradie, viete používať vapku pri umývaní, ostrekovaní, farbení a podobne. Samozrejmosťou je aj dotiahnutá zásuvka 230 V. Takže ten kôš, okrem toho, že obsahuje odkladacie priestory, je natáčací, samozrejme má svetlá a tak ďalej, čiže dokážete plnohodnotne pracovať. A úplná špička ľadovca, ako by niekto povedal, je to, že plošina Leguan, keď už ste hore niekde vylezení v pracovnej pozícii a potrebujete sa dostať dole, tak nemusíte pákami alebo joystickmi vlastne nachádzať tú pozíciu. Jediným tlačítkom, tzv. Home function, alebo teda návrat domov, dosiahnete to, že celá plošina sa vám krásne poskladá do prepravnej pozície. A keď si zoberiete to, čo potrebujete, tak tým istým tlačítkom návrat späť do práce a plošina sa vám dostane do tej pozície, kde ste boli naposledy. Toto nemá nikto iný. Šetrí to čas, vysoká efektivita, umožní vám naozaj pracovať v menšom počte pracovníkov. Urýchľuje to tú prácu, zlacňuje to tú prácu. Málo kto to dokáže oceniť, pokiaľ to sám nevyskúša. Ako náhle vy vyskúšate Leguan a vyskúšate akúkoľvek z takýchto funkcií, tak zistíte, že naozaj nie je nič lepšie. Na záver by som možno povedal už len toľko, a to asi nadviažem na to, čo som povedal pred chvíľou, že vyskúšať je určite lepšie, ako len vidieť, ako len počuť. Takže pre každého, kto by si chcel skúsiť Leguan, je viacero možností. Buď kontaktujete priamo nás cez stránku plošiny-leguan.sk, alebo sa nás iným spôsobom pokúsite kontaktovať cez telefónne čísla, ktoré sú uvedené aj na našej stránke avant.sk. A buď prídete k nám, kde vám plošinu ukážeme, predvedieme a dopodrobna prejdeme jednotlivé funkcie a vlastnosti, alebo vám doporučíme niektorého z našich spokojných klientov, pretože tých Leguanov je na Slovensku už pomerne dosť. Tých, ktorí robia služby, tých, ktorí prenajímajú, stále pribúda, pretože to, čo ponúka Leguan v oblasti pracovných plošín, to je v podstate tak nové a tak unikátne, že doporučujem každému z vás zažiť to na vlastnej koži.